Strach alebo rozsah zákroku nedovolia ošetriť zuby v kresle. Prichádza na rad celková anestéza. To je bezpečný spôsob, ako urobiť veľký zákrok naraz, bez stresu a bez nepríjemných zážitkov. Vítajte pri počúvaní ďalšej časti podcastu o zuboch a zubnej starostlivosti Zuby vyriešil s doktorom Alexandrom Šilom. Pán doktor, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak dnes sa budeme rozprávať teda o celkovej anestéze alebo anestézii. My sme sa rozprávali aj o tom predtým. A neviem, či ja som bola v anestéze, ale neviem stále, že či je to anestéza alebo anestézia. Ako vy to používate najčastejšie? Priznám sa, že som sa tým nikdy nejako nezaoberal. A je to asi v zásade jedno. Pre mňa je podstatné, že pacient spí a ja môžem pracovať. Možno nás bude pozerať niekto z jazykovedného ústavu, takže pokojne sa nám potom ozvite a dajte nám to usmernenie. Budeme rozprávať teda o anestéze aj u dospelých, aj u detí, tak začneme, dajme tomu, tými dospelými, navrhujem. A úplne základná otázka na záver, že kedy sa vy ako odborník teda rozhodnete, že použijete anestézu namiesto nejakého obyčajného umrtvenia len? Celkovú anestézu zvolíme vtedy, keď je pacient buď je veľmi bojazlivý, má veľký strach, má nezvládnutelný dávivý reflex, alebo z nejakého iného dôvodu nie je schopný spolupracovať. Najčastejšie to potom býva nejaké psychiatrické ochorenie. To sú rôzni autisti a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že strach, dávivý reflex a nejaká nemožnosť spolupráce. Je ten strach naozaj niekedy taký extrémny, že s tým ten človek, ako dospelý človek, nevie vôbec pracovať? Že si sám napríklad vypýta, že ja si môžem vypýtať, že vám poviem, že pán doktor, strašne sa bojím, asi to nezvládnem, prosím vás, radšej ma uspite? Určite, ako v zásade ja, alebo u nás nikto nenavrhujeme celkovú anestézu u zdravého dospelého človeka. Proste on s tým musí prísť sám, lebo je to pomerne aj komplikovaná vec, musí ísť človek na predoperačné vyšetrenia, musí tam stráviť nejaký čas po zákroku, stojí to viacej peňazí a tak ďalej, takže my tých ľudí nemáme dôvod do tej celkovej anestézie nejakým spôsobom tlačiť. Ale mali ste už aj taký prípad, že niekto prišiel s takýmto extrémnym strachom a povedal, že radšej nech jasné, väčšinu tých, čo uspávame, sú takíto pacienti. Ako, zase na druhej strane musím povedať, že tí ľudia prídu s takým strachom, povedia, že sa boja hrozne a nezvládnu to. Ja s nimi chvíľu hovorím, urobíme najskôr nejakú jednu vec, drobnú a potom zistia, že že to nie je také hrozné, tak urobíme niečo zložitejšie a potom a potom ešte zložitejšie a nakoniec zistia, že my tú celkovú anestézu ani nepotrebujeme. Ale akože keď máte pacienta, ktorý má naozaj taký dávivý reflex, že v zásade im dáte vrtačku medzi predné zuby a už ho to napína, tak to tam s tým nespravíte nič. To znamená, že strach a dávivý reflex. Ale strach aj napríklad pri bežnom kaze? Áno. Fakt? Áno. A ja viem, že vy nie ste psychológ, ale odkiaľ sa môže v ľuďoch dospelých zobrať taký ten fakt, že neprekonateľný strach? No bude to nejaký nepríjemný zážitok. Že majú takú traumu potom z toho? Majú traumu, alebo je to proste nejaký, ja neviem, čím to je proste má ten strach od malička, napriek tomu, že dajme tomu toho zubára ani nebol, napriek tomu ten strach tam je. A najbežnejšie v tej celkovej anestéze, aké vykonávate zákroky? Všetko možné. Od ošetrenia zubného kazu cez nejakú protetiku, to znamená korunky, mostíky. Aj trháte asi, nie? Zuby múdrosti. Jasné, čokoľvek. Aj úplne jednoduché zuby sa ťahajú v celkovej anestéze, keď človek inak nedá. Tak nech sa páči, ale nie je to naša nejaká obľúbená disciplína, že by sme tých ľudí do toho tlačili a hovorili im, že všetko zdajte v celkovej anestéze. No možno nás teraz sleduje niekto, kto teda sa chystá ku zubárovi a presne rieši takýto neprekonateľný strach, alebo naozaj, že má niektorú z tých diagnóz, ktoré ste spomínali a v živote nebol ešte v anestéze celkovej. Tak skúste nám tak jednoducho popísať, že čo sa teda začne diať, keď ku vám príde takýto pacient od príchodu na kliniku až po to uspatie. No, je to v zásade jednoduchá vec. Proste príde, urobia sa rentgeny, urobí sa vyšetrenie, napíšeme si do karty v zásade ten stav, navrhneme nejaký plán. Ak ten pacient s tým súhlasí,
tak si povieme, že teda on povie, že to chce absolvovať v narkóze, že si to chce odspať, tak OK, ja mu poviem, že čo to všetko obnáša, to znamená nejaká konzultácia s anesteziológom, následne sa dohodne termín, v nejakom čase pred tým termínom treba absolvovať predoperačné vyšetrenia. Tie si pacient už donesie vlastne sám potom ku vám na kliniku. Tie predoperačné vyšetrenie robí jeho obvodný lekár, všeobecný. Potom príde na ošetrenie, samozrejme má nejaké inštrukcie, nesmie predtým jesť, nemá mať nejaké aktívne respiračné ochorenie, to znamená nemá kašľať a tak ďalej. Uspíme ho, odrobíme čo treba, odspíme ho nejaké 2-3 hodiny. Zobudí. Zobudí sa, áno. Vy poviete dobré ráno. Ja poviem, už to máte za sebou. Už to máte za sebou, áno. Zobudí sa a v doprovode ide domov. Nie je to nič komplikované, ale hovorím, stojí to veľa peňazí a nie každý to potrebuje. No teraz podľa mňa to niekto začal zvažovať, tú anestézu, že či predsa len nepopracuje s tým strachom. No... Čo je to veľa peňazí, ale? Povedzte nám. No, veľa peňazí znamená to, že musí zaplatiť samotnú tú anestézu. Anestéziológa, to nie je, že to neplatí to, že mu dá niekto nejakú tabletku, ale že je tam anestéziológ aj so sestrou, s tým celým prístrojovým vybavením, ktoré potrebujete na celkovú anestézu a plus musíte zaplatiť to, že de facto strávite na tej ambulancii o nejaké 2-3 hodiny viac, kým sa oproti tomu samotnému zákroku. To znamená, že to nie je len, že vám niekto pichne nejakú anestézu a potom čo si dýchate, ale je tam celý tím a prístrojové vybavenie a tak ďalej. Teraz vám nepoviem z hlavy, koľko to stojí. Ale tak povedzme si aspoň, že zhruba, že pohybujeme sa v tisíckach, v stovkách. V stovkách až tisíckach a v nízkych tisíckach, alebo okolo 400 eur stojí plus minus hodina. Takto z hlavy to si naozaj nepamätám. A potom je tam plus 30% je prirážka za všetky výkony, ktoré sa dejú v tej celkovej anestéze, pretože to dlhšie trvá, lebo ten pacient nespolupracuje. Nebojuje síce, ale viete, že neotočí hlavu, ako potrebujete, nepriviera ústa, neotvára podľa potreby a tak ďalej. To všetko musíte robiť manuálne. No a plus je tá ambulancia obsadená na ďalšie 2 až 3 hodiny na to, kým ten pacient na tom kresle leží. A to, viete, to niekto musí bohužiaľ zaplatiť. No a už ste spomínali, že vlastne čo všetko to obnáša, teda, že keď pacienta úplne že uspíte a vám potom nechýba, že nie je hore, napríklad. Ten pacient, že či vám nechýba, že nie je hore. Ako myslíte, že... Že nemôže s vami napríklad občas komunikovať. No jasné, akože to je to, že nemôžem sa ho opýtať, nemôžem povedať, že zahryznite, vyskúšajte, otočte hlavu, uvoľnite jazyk, privrite ústa. Čiže pre vás ako pre odborníka je toto náročnejšie? Áno. Aspoň teda... Ja som si myslel, že práve že ľahšie. Pri niektorých výkonoch to je jednoduchšie, pri niektorých je to zložitejšie. Pri akých napríklad? No, keď robíte napríklad klasickú výplň alebo koreňovú výplň, tak je to asi jedno. A akurát pri tej výplni na konci, keď už máte vyskúšať, že či vám to sedí a či to nemáte niekde drsné, ostré, tak tam už to samozrejme, že v tej narkóze nejakým spôsobom neviete vyskúšať a opýtať sa. To znamená, že všetky tie dobrúsovačky sa aj tak už musia diať pri vedomí. A pri chirurgii, pri tých väčších chirurgických zákrokoch pre mňa je lepšie, keď mám spolupracujúceho pacienta, lebo naozaj otvorte ústa, privrite ústa, otočte hlavu doprava, doľava. A potom, keď už je vlastne po tom zákroku a ten pacient sa preberá, tak čo všetko môže cítiť? Môže byť unavený, môže tam byť nejaká dezorientácia, môže napríklad zvrácať. Aké sú podľa vás? Oni sú unavení a chvíľu sú dezorientovaní, akoby opití, ale nie sú tam väčšinou tie nevoľnosti a tak, ale proste ten stav nejakej nie eufórie, ale proste také opitosti. No. To som počula, že nemali by ste mať pri sebe telefón mobilný.
že keď sa preberáte z z tej celkovej anestézii, lebo že ste ešte takí, že úplne neviete, čo robíte. Takže by ste náhodou mohli zavolať niekomu, komu vlastne volať vôbec nechcete. To nie, lebo tí ľudia Takže neviem, či berete teda tie mobily, alebo si ich nechávajú pri sebe. My nikomu mobily neberieme. Nie. Dobre. Ale väčšinou tam je ten človek v doprovode niekoho, teda nie väčšinou, ale vždy tam je v doprovode niekoho a všetky tie veci dáva tomu sprievodu. A sú aj také prípady, že vy sám navrhnete, že toto by bolo lepšie urobiť v celkovej anestéze? Veľmi zriedka a u mňa to je naozaj dávivý reflex a nejaké psychické ochorenie, nejakí autisti alebo ľudia, ktorí proste nebudú spolupracovať. Je aj pre niekoho nevhodná anestéza? Že sú aj takí ľudia, ktorým by ste to napríklad vôbec teda neodporúčali, že to môže mať nejaké kontraindikácie alebo niečo? To ale nie je na mňa. Táto otázka, to, či tá anestéza je vhodná alebo nie je vhodná, určuje jeho obvodný všeobecný lekár. Lebo ja nemám všetky tieto, alebo nepoznám všetky tieto súvislosti a ja vrtám zuby a nevyšetrujem srdce, plúca a tak ďalej. Rozumiem, čiže to je otázka vlastne na iného skrátka odborníka. Áno, dobre. áno. Rozumiem. No, prejdime teda na tú celkovú anestézu u detí a tam sa tiež asi spýtam, že či to je vhodné pre všetky deti. To je zase odpoveď je tá istá. To musí ich ošetrujúci lekár povedať, že či je to vhodné alebo nie je to vhodné. My to indikujeme zase tú anestézu u detí, keď to dieťa nie je schopné spolupracovať. Viete, lebo ako neviem, keď máte 2-3-ročné dieťa a potrebujete tam niečo urobiť, nejakú že úplne bežnú plombu, ale čokoľvek zložitejšie, no tak s takým 2-ročným dieťaťom to moc nediskutujete. No my sme už o tom rozprávali aj v predchádzajúcej časti podcastu s vašou dcérou, s Luciou, a ona tiež spomínala, že keď je napríklad dieťa autistické, že aj vtedy je to vhodné riešenie. Keď to dieťa nie je schopné spolupracovať, viete, že niekedy to môžu byť aj staršie deti, ako nielen 2-3 roky, ale máme, 6, 7, 8 ročné deti, s ktorými sa v zásade ešte nedá nejakým spôsobom komunikovať, aj nie kvôli autizmu alebo nejakému psychickému ochoreniu, ale proste majú taký strach a to dieťa tam vodí do tej ambulancie a už kričí, ešte sa nič nedeje, ešte ani v kresle nesedí. A to vy už viete, že to asi nepôjde. To asi nepôjde a proste my nemôžeme urobiť to, že respektíve môžeme, ale je to naozaj, že trauma na celý život potom, že ho proste kto si ho schytí, dvaja ho prilahnú a strčí sa mu železný prst do úst a teraz sa tam čosi proti vôli urobí a to dieťa... To by muselo byť podľa mňa aj pre toho rodiča extrémne nepríjemné. No jasné, a preto hovorím, akože u takýchto detí radšej volíme tú celkovú anestézu, ako mu spôsobiť traumu na celý život, keď ešte nie je v stave, že by sa s ním dalo nejakým normálnym spôsobom komunikovať. A na vašich klinikách máte pravidelne človeka, anesteziológa, ktorý tam skrátka pracuje a je? Máme spolupracujúcich anesteziológov, a tí vždy prídu, keď zase poviem, že máme nejakú anestézu, máme niekoľko pacientov na ten deň, aby sa im oplatilo prísť, aby neprišli na pol hodinu alebo na hodinu. A vždycky sa dohodne termín, niekedy raz do mesiaca, niekedy 2, niekedy 3, 4 dní, podľa toho, koľko je záujmu o to. A vtedy prídu a celý deň sa robí v anestéze. Myslíte, že potrebuje dieťa nejakého detského anesteziológa, alebo kľudne to urobí vlastne aj bežný anesteziológ, čo je pre dospelých? Neviem, ako to je celkom, ale všetci naši anesteziológovia majú skúsenosti aj s uspávaním detí. Je niečo, čo by ste vy ako rodič napríklad chceli vedieť od toho odborníka predtým, že ako uspí to dieťa, alebo z vášho pohľadu, čo by rodič mal vedieť o celkovej anestéze detskej? Treba, aby to dieťa bolo vyšetrené a aby bola istota, že tá anestéza prebehne v poriadku a dieťa sa nielen uspí, ale aj zobudí. To je najpodstatnejšie. A potom, keď sa prebudí, tak koľko ešte u vás zvykne byť na klinike? Koľko ešte tak pozorujete, sledujete? 2 až 3 hodiny. A potom môže ísť domov? Potom môže ísť domov, áno. Čo môže dieťa potom prebudení cítiť napríklad? No, to je čo dospelí zase, takú nejakú omámenosť, únavu. Ktorá potom zmetenosť, jasné. Prejde.
podľa vás, ako sa má rodič doma starať potom ešte o dieťa? Vyžaduje to nejakú takú ešte špeciálnu starostlivosť? Alebo... Potom už nie po tých pár hodinách. My všetkých pacientov púšťame domov, už keď sú de facto zorientovaní a už sú úplne prebratí. Uh-huh. A pán doktor, u vás na všetkých klinikách vašich ponúkate vlastne túto službu celkovú anestézu? Je to bežné pre kliniky zubárske, alebo sú nejaké také, ktoré to skrátka nerobia? No sú aj také, čo to nerobia, respektíve menšie ambulancie to robia zriedkavejšie, lebo na to potrebujete mať priestorové vybavenie a teda potrebujete mať priestory na to a keď máte jedného solo zubára, tak sa mu tam nenazbiera toľko tých pacientov, aby sa mu to oplatilo kvôli tomu robiť. Ja som tam u vás ešte teda na klinike, asi som len raz bola, takže nevidela som úplne tie priestory, ani tie ambulancie, ale raz by som si to možno celkom vyskúšala rada, že či sa mi tam to prostredie bude páčiť. Lebo ja, keď sa zobudím, tak ja by som chcela vidieť okolo seba niečo také pekné. Vidíte pekné sestričky. Tak to možno taká pozvánka pre pánov, ktorí sa boja ísť k zubárovi a dlho neboli. Ďakujem veľmi pekne, tak sme sa dozvedeli aj takúto veľmi podstatnú informáciu, že na Shield Dental Clinic pracujú fakt, že pekné sestričky. To je super. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Ďakujem. Tak budem sa tešiť v ďalšej časti a ďakujem za všetky informácie, pán doktor. Ďakujem aj ja.